Čauko, Kika, toto video venujeme tebe. Aby si vedela, že na teba myslím, že naozaj sme trápne. A ešte nášmu jedinému fanošikovi. Zdravíme ťa, Miro. Ahoj. Vieš, čo je život, čo je dobré. Si best. Poď. Si na štop. Áno, poďme na to. Ideme. Čauko, Kika. Už mi z teba horia lítka. Hráš to na starú ženu, ale na pleci nanášaš Aďovú genu. Ja som bola na nechtíku a súzla som pri deka, že pijem kávičku s maličkom hore. Je už pravda od veka. Šali blázni ženáčov a potom mi po byte chodí banda naháčov. Petero. Bez košielky nepohnem sa ani na krok. A ísť vynie smeti bez špirály, to je pre mňa veľký pokrok. Najviac sexy si, keď spomedzi nôh ti trčí vložka. Vyjebala by si aj Justinovho a Jižího hložka. Tu sa pije, tu sa šmudí, spotení sme. Vravíš, že sme ako malé a že sme trapné, ale mne nevadí, že má vlasy masné a na ryči akné. Si moje všetko, si moja segra, ujeby na moje veľké uši dávaš, ale pritom sama doma sa jebávaš. Veď už sa pozri na mňa a na seba, že sme ako dvojčatá, každá z nás je úplne iná prepatá. Keď idem po meste a vietor mi nadvihuje sukničku, všetky oči na mne. Každý mi chce darovať obličku, ale ja nie. Ja sa len tak nesem, tu každý o mne vie. Si breznická plná, si star, na disketu dávaš ako pani. Opretá ostávaš a hneď drží dajaké gule v dlani. Toto video je stvorené iba pre tebe, aby si vedela, že toto je čisto z lásky. Že si jediná, ktoré napchám kukuričné klásky. Len kvôli tebe si dávam ružový rúž, aby si vedela, že pestuješ lepšie ako môj vlastný muž. Keď ťa vidím, nikdy to nemám dosť. Chcem byť s tebou navždy, nielen tak pre radosť. Už konečne to vidíš, že sme dámy a že nenecháme ťa v tom len tak sami. Blúzky za 30 centov máme. Neboj sa nič, pre teba mám 3 kusy, aby si vedela, čo sa všade sluší. Odkedy videla som svoju malú jablotku, myslím len na ňu, na tú najlepšiu dobrotku. Máš sexy vlasy, hebkú pleť, keď ťa vidím, porad mokrá som hneď. Nesmieme zabúdať na džukla. Zdravíme ťa, Britnuška. Kabele to nosíš miesto chleba. Je to tak, Britnuška. Britnuška, není si hlavnučka, more. Neboli ťa to? Pokakala si sa? A ten kufer červený, čo chodíš jak panička z Orange County. Najebaná som. Tak sexy, si tak fajnová. Keď prídeš, dáme ťa do ryti. Minimálne. Počúvaj sa. Minimálne ťa dáme do ryti. Si strašná čaja. Fú, neskutočná. normálne horím z nej. Pokračujeme. Normálne bradávky mi stoja. Pokračujeme. Ideme na to. Poďme na to, čo ti ešte povieme. Vlastne nemáme ani čo. Týmto ťa chceme Teraz pozdraviť. ťa pozdravujeme. Počkaj na ňa. Počkaj. Kikuška, čisto pre teba z lásky. Namiesto lepiacej pásky to zahojí všetky rany, okrem tej poškodenej blány, samozrejme. Čo to popila táto tu? Ode na zdravie. Vypiť vieme, točiť vieme. A ľúbiť tiež vieme, ale víš ako. Tých čmochlákov, čo máme, není to búbico. Čo ti Nevíš povíme? nám nič dohodiť len sebe. More, ty lacná suka. Počúvaj ma. Ešte chceme pozdraviť toho nášho jediného fanúšika. Bracho, Pozri na to. je pripravená vždy a na všetko. Nezabudol si, že ju vyjebala aj na detko. No. Je to pre teba. Čo? Sputami. My už nebudeme piť. Nepijeme matky roka, víš ako. Veľká A stopa. brácho, keď pijeme tam po čerepe. Počka, lebo... Etetete. Aby si padol do Jarku za toto. Keď nás nepodporíš. Aspoň ty. Haha.